Zdravím vás, priatelia, je začiatok nového týždňa, 30. október a vy počúvate pondelkový tipperský Goalcast, magazín o zodpovednom tipovaní a kurzových stávkach. Po menej vydarenom víkende, keď sme trafili len škótsky druholigový over, aby nám následne ušli ako anglický, tak aj švédsky tip, uzatvárame víkend so stratou 1,3 bodu. Žiadna tragédia, vešať hlavu netreba, ale znova apelujem na samostatnosť. Ak máš tip, ktorý je tvojmu srdcu bližší, neváhaj. Dôležitá je dôslednosť pri vedení štatistík. Na dnes mám pre vás pripravený norský zápas. Molde FK a Tromsø IL sa stretne v norskej elitserien na štadióne Aker. Molde FK, ktorý v predchádzajúcom zápase zvíťazil 5-1 nad BK Häcken v Európskej lige, dúfa, že bude po dvoch ligových prehrách znova víťaziť. Molde FK nemá problémy so skorovaním, v každom z posledných 6 zápasoch sa im podarilo nájsť cestu do siete súpera. Počas tejto série strelili 10 gólov a pozor, inkasovali 9. Otázka znie, či bude tento trend pokračovať aj dnes. Tromsø prichádza do tohto zápasu po víťazstve 3-4 nad Vikingom Stavanger ich poslednom zápase. V 5 z predchádzajúcich 6 stretnutí Tromsø IL padlo 3 alebo viac gólov. Priemerný počet gólov na zápas v tomto období bol 3,5, pričom samo Tromsø dosiahalo priemer 2 góly na zápas. V zápasoch medzi Tromsø a Molde, ktoré sa hrali v období od roku 2019, vyhralo Molde 4 zápasy, Tromsø 1 a 1 zápas skončil remízou. Celkovo bolo v týchto zápasoch strelených 20 gólov, pričom 15 z nich strelilo Molde a 5 Tromsø. Priemerný počet gólov na zápas bol 3,33. Molde FK bude chýpať niekoľko v celku dôležitých hráčov, vrátane stredoporiára Erlinga Knutssona, brankára číslo 1 Jakoba Karlströma, útočníka Vetona Berišu a mimoriadne gólovo plodného obráncu Martina Linesa, ktorý strelil v sezóne 5 gólov. Na druhej strane Tromsø má len jedného zraneného hráča, je ním stredoporiár Lasse Nielsen, ktorý absentuje so zlomenou nohou. Očakáva sa, že oba týmy budú hrať v systéme 3-5-2. Stávkovky favorizujú Molde, papierovo aj favoritmi sú a možno aj vyhrajú. Treba však vidieť, že v poslednom období uprednostnili účinkovanie v Európskej lige, kým výkon v domácom šampionáte trpel. V ostatných 2 kolách Norskej ligy inkasovalo Molde 6 gólov. Veľmi obdobné zakolísanie defenzívy postretlo aj Tromsø. Tí v ostatných 2 kolách dostali dokopy 5 gólov. Myslím si, že tento zápas má silný potenciál skončiť overom 2,5 gólu v kurze okolo 1,70. Pod 1,60 určite nechať tak. Na dnes je to odo mňa všetko. Želám vám úspešný týždeň, trošku presnejšiu trefu, ako som mal ja v tom minulom. Vyhrajte veľa a ja sa na vás teším pri najbližšom tipe. Čaute.